Čaute, vítam vás pri novom videu. Dneska budeme rozoberať FNAF lore. Budeme hrať počas toho FNAF jednotku. Prepáčte, ak budem takedy ticho, lebo papkam. Takže najprv sa zamerajme na FNAF 2. Na to som si asi mal zapnúť FNAF 2. Takže FNAF 2. Nechcem dávať new game. Takže to necháme takto. A pôjdem na 6. noc. Ktorú som ešte nesplnil. Ale mám už 5. a všetky minihry za sebou. Takže najprv William Afton. Takže založil s jeho kamarátom Henrym tú pizzeriu, teba som už počul, takže ho nepotrebujem. Ne, alebo aspoň ja. On hovorí o tom, že vlastne poviem vám celý jeho rozhovor. Ahoj, pizzeria je už zavretá. Mal by si ísť preč, ak chceš teraz tunak skúmať a vlastne skúmať pizzeriu a snažiť sa tých animatronikov viacej a lepšie spoznať, tak vlastne on má tu možnosť zostať a potom povie good luck a že si máme dávať pozor na papita, lebo je agresívny. Potom vám ukážem kvôli čomu po tejto noci. Dobre, už som sa zlakol, že som v niečom. Zabi si ma. Freddy, zabij ma, prosím. Ja chcem vedieť, aký máš jumpscare. Takýto. Nevedím. Takže papi ide naštvatým. Pokúsim sa, aby to bolo čo najrychlejšie, ale nemôžem vám to sľúbiť. Najprv sa ale najprv sa musíme zaobrať na Henryho. Henry má jednu jedinú dceru. A tú dceru tak trošku mu zabil jeho kamarát pred reštauráciou. Čo viacej si prijať, lebo dal sa výhadu. Takže tu je to. Dúfam, že to bude rýchle. Tu v tejto minihre je našim cieľom nájsť takého kida, ako sú títo dvaja, ale so zeleným náramkom. Máme na to určité sekundy aj. Za chvíľku by nám mal dojsť čas. A ja sa pozriem na film, či tam nie je papugaj. Na čo vám tu prezradujem ešte zaujímavé. Takže v tejto minihre vlastne máme nájsť to so zelenou tou debilinou. A potom nájdeme vlastne tak trošku za tým čiernym oknom. A uvidíte, čo sa stane. Minihry si na nešťastie už nemôžem to nájsť. Sorry, typku, že som to zastavil. Lebo ako... Nie, ja som sa ho nedotkol, lebo to tak ja vám to prezradím. Toto je posledný pokus. Nejde to. No tak vlastne... Takže vlastne
my máme nájsť to Childo a ono bude za oknom, my budeme uväznení v tomto music boxe. Potom ho tam killne William Afton. A RIP. Ja to zase. Takže potom ho killne William Afton. A to bude very bad. No a on ho killne a nebudeme musieť ísť von. Idem do Gravity Vortexu. Škoda, spadol som, nevadí. Takže vlastne ho tam zabili, tým pádom sa Puppet naštval a vďaka tomu je tak trošku silnejší. To mi nevychádza. Dobre. No a ďalej ja si nájdem niečo. Vlastne, tak ideme ďalej do príbehu. V FNAF jednotke v 4. noci. Pôjdem teraz zahrať, aby ste to počuli. Alebo najprv radšej stiahnuť na 3. No add, I no need add. Takže vlastne ďalej pôjdeme na tú FNAF jednotku do 4. noci. Tam tak trošku Fungi zomre. Dobre. Je tu nič neslušené. Podrobnosti. OK. Ideme do FNAF 1! Bonnie sa nám pohol. Takže v 4. noci. Inak hovoril tu v 1. noci hovorí o Bite of 83 7. Vypoviem nám zase niečo zaujímavé. To je zlé, dáme to na Fredika. Ty pôjdeš preč. Dúfam. Potom vám to preložím. Also want to emphasize the importance of using your door lights. There are blind spots in your camera views, and those blind spots happen to be right outside your doors. So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light. You might only have a few seconds to react. Not that you would be in any danger, of course. I'm not implying that. Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. Od teraz bude vchodiť Foxy, že Pirate Cove sa uzatvorila kvôli tomu, že sa pokazilo niečo, takže vraj nám musí dávať pozor, aby nám neušiel Foxy niekam. Don't run, don't yell, don't scream, don't poop on floor.
Nemáme kakať na zem. OK, to nebudem robiť. Stay close, to mám. Don't touch Freddy. Don't hit. Leave before dark. Keď tu je tma, tak sa máme livnúť. Leave me alone, bro. Let's purty. Kamo, pur. Idú po mne. Mňa ale nezaujímajú, oni mňa zaujímajú na stenách té noviny. Sú tu? Nie sú. Oni tu. Come on, kde sú? I need to see noviny. Čakaj, jde preč. Čeka blondina je tu. Ja som sa zľakol, že mi to zmizlo odtiaľto. Špatný. A ja potrebujem všetky noviny. Že by tu ešte... Prečo tu? Pekne spievaš. Foxy, naozaj pekne spievaš. Povedal som ti to už. Takže on vravel, že... On vravel o tom, že mal by sme si dávať pozor na to, že Foxy už bude tak ako keby neposlúchať, že bude po nás útočiť. A máme si zatvárať dvere, inak sa skočí a vlastne nás ako keby zabije. No, dá nám taký pekný, že Bite of 87, aj keď v skutočnosti vo FNAF 2 bolo ukázané, kto spravil pekne povedané. Dal Bite of 87. To som nečakal. A to bol presne Toy Bonnie. No super. Myslím, že to sa každú noc zmení. OK. Nie. Thank you, manažer. Že by ale tu niečo bolo? To nič nie. Hello. Hey, you're doing great. Most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. Viem, že my sme dobrí. I'm not implying that they die. Moja komunita dokáže všetko. Anyway, I better not take up too much of your time. Things start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty Že costume. viem, kto spravil Bite of Then again, if they 87. think you're an empty costume, To tak trošku neviem, stuff a metal skeleton. ale môžem to povedať. I wonder how Scott, that would work. že Scott, Yeah, never mind. Scratch that. It's best just Scott mi to not to get spravil. caught. Okay, Okay. I'll leave you to it. See you on the flip side. Že nejaká... Takže, vysvetlím vám to. Scott, že vraj niečo spravil s Freddym. Takže... že vraj bude mať dneškajšiu noc voľný pohyb. Čo znamená, že už v každej noci, čo tu Freddy bude, tak bude mať voľný pohyb. Mne by sa teraz akože hodil FNAF World, ale ten tu nemám. Čo je super. Mám FNAF World, ale ten neviem, ako mám ísť niekam inám. A napríklad, ale môžem povedať to, takže teraz sa
pomoc. Teraz sa zamerajme na The Boys od Williama Aftona, sériového vraha, ktorý si myslel, že je ideálny nápad schovať sa do pokazeného obleku, aby si deti mysleli, že je to že je to ten ktorý sa, že sa ho budú bať. Čo sme na úschod správne, že s Freddym tým pádom sa bude pohybovať, bude agresívny. Tuto máme ukázané, vidím tam toho Freddyho na tým boným. Sorry. A tam je Freddy Ice, Freddy Ice. Že Freddy Ice, chod preč, prosím ťa. A vlastne potom ako nastal By the Way 7. Dobre. A nie, mám to, dobre to hovorím, je to By the Way 7. Či ste si mysleli, že By the Way 3? Alebo ja neviem. V skutočnosti je to By the Way 7. Ale prečo? Lebo Bite of 83 spôsobu Toy Bonnie. To bolo skorej. Tým pádom to, čo stalo teraz, muselo byť teraz, normálne teraz. Normálne teraz, že teraz sú tu. Teraz sa to blízko doby stalo. A za chvíľku bude Tom. Za chvíľku bude Tom, to, no, presne. A to. Toto bude mať aj nejaké iné toto bude mať aj viac dielov. Napríklad tento diel končí. Ale naprosto stiahnem toto. V ďalšom diele sa už budem zaoberať rodinou Henryho a Williama Aftona. A nakoniec príde všetkým obľúbený v odzovkách Springtrap.